Ahojte, zdravím vás. Čaute. Toto je Janko Smatana. Janko je šéf-trénerom pre Bratislavu a Slovensko. Moje meno je Robo. Som zakladateľom Rioso, ktoré už funguje od roku 2016. Rádi by sme vám dneska s Jankom vysvetlili a ukázali, ako fungujú naše individuálne fotbalové tréningy, ktoré tu môžete na pozadí vidieť. Janko, začni ty. Ako fungujete v Bratislave? Ďakujem Tárovo za privítanie. Prvá vec, čo aby som ešte tam sunul, že aby sme pochopili, čo je individuálny tréning. V Rioso športová organizácia, či Česku, či na Slovensku, je to jeden tréner a jeden hráč. Žiadne vytváranie skupín, 4, 6 a viac detí. Pracujeme iba s jedným dieťaťom, a to z jednoduchého dôvodu, aby sme boli priamo tých 100% času fokusovaní iba na neho, to znamená na tie detaily. To je to, na čo sa my zameriavame. Čo sa týka tých futbalových tréningov, vždy sa ten tréning alebo začiatok toho programu skladá z nejakého úvodného tréningu, kde my to dieťa si akéby otestujeme, to znamená zistíme, na akej výkonnostnej úrovni je, či je začiatočník, či je pokročilý a tak ďalej, a potom my nastavujeme nejaký tréningový plán. Veľakrát povie aj rodič dopredu, áno, že je začiatočník, ale začiatočník neznamená, že nevie s to robiť. Hej. Napríklad my potom vieme na základe toho prvého tréningu povedať, že je začiatočník, ale toto už vie a vieme robiť nejakú nadstavbu. Hej. Takže táto by som ja na úvod nejako začal. Čo sa týka potom toho nastavovania, áno, tam ten základ toho tréningu alebo to, čo robíme, je nejaké odburávanie alebo odstraňovanie tých nedostatkov, tých zlých návykov, na čo v tých kluboch není čas alebo čas sa prihliada, či vedome, či nevedome. Božiaľ, je tam 20 detí a ten tréner takedy je sám, takedy sú dvaja, takže odburávame nejaké nedostatky, snažíme sa keby podporovať tie silné stránky. Ono je to nejaké také klišé, to každý hovorí, ale tak to funguje, a snažíme sa z neho robiť nejakého sebavedomejšieho hráča. Pri tých všetkých veciach sa snažíme mu vysvetľovať, klásť nejaké otázky na základe nejakého toho sebaobjavovania, aby to nebolo len také, že tréner povie, hráč robí, ale aby on sám zisťoval, že prečo to robí, aby tú situáciu snažil nejako vizualizovať v tom zápase alebo na tom ihrisku, aby to potom, keď sa stane, aj objavil. To znamená, naše tréningy sa skladajú z takýchto vecí, to znamená, nie je to len príď, postav sa, urob, ale prečo si to urobil, keď to využiješ, keď to od teba bude tréner chcieť a tak ďalej. Takže ja by som to takto asi na začiatok zhrnul. Skús povedať, ako Určite. Krásne to Janko zhrnul. Ja by som ešte doplnil to, že my sme ako doplnok k tým klubovým tréningom. To znamená, že ako Janko povedal, tak ku nám príde hráč, ktorý potrebuje niečo zlepšiť alebo rozvinúť ešte tie silnejšie stránky, ktoré má, ale není tam prítomnosť supera. Hej? Čiže áno, niekedy máme aj dvojice, že nejaký 1 na 1 alebo niečo takéto môžeme spraviť, ale väčšinou sú to také ako individuálne činnosti. To znamená zlepšenie techniky, zlepšenie prvého dotyku, zlepšenie streľby, prihrávky. Ale máme tam samozrejme aj také ako motivácia. Hej, častokrát sa stretávame s tým, že príde hráč a má zlú náladu a tak, a len čo sa stalo, tak včera vlastne prehrali 6-0, hej, a tak ďalej, a my ten tréning sa snažíme aj trošku ho motivovať, aby proste na to zabudol, alebo aby sa ponaučil z tých chýb, ktoré spravil a tak ďalej. Dokonca ja sa ho niekedy aj pýtam, že a čo ti nešlo v tom zápase, alebo čo ti išlo, a aj na to sa snažím ten najbližší tréning zamerať a tak. Takže je to taký ako fakt individuálny prístup a pracovanie s tým hráčom individuálne, priamo na mieru jeho potrebám. Takže, tak ako Robo ma doplnil, tak ďakujem pekne. Ja ešte poviem, že Robo začal ten obsah, že tie tréningy môžeme rôzne časti, hej, že rodič príde, má slabú ľavú nohu, OK, ale ten tréning nemusí byť vždy iba o tej ľavej nohe, že my tam pridávame tie rôzne veci. A hlavne to, čo ja vnímam vo futbale, je to, že tie deti sú akéby nemajú schopnosť sa sami rozhodovať, že sú určené podľa nejakých šablón, a snažíme sa v rámci Rioso aj podporovať tú ich kognitívnu časť, to znamená to rozhodovanie, hej? Aby to nebol len preber ako doprava, ale že mu dáme nejaké kužele a rozhodujú sa podľa toho, ako na to reaguje tréner, to znamená to jeho
vzdelávanie, či už na tréningu a hlavne potom v tom zápase je nejako podporované aj na tom tréningu. Takže za nás dôležitá tá časť je tá kognitívna, ten kognitívny tréning. Určite sú tam nejaké ballmastery, nejaké tie základy techniky vedenia lopty, nejakých tých kľúčiek. Máme začiatok tréningu vždy aktivácia, aby sa to dieťa naučilo. Ja osobne to robím tak, že pár tréningov im pomáham s tou rozcvičkou, ale potom prídu, ja im rozložím kužele, dám si ruky takto a nech sa páči rozcvica. Samozrejme, keď tam ešte niečo nevie, tak ho pomôžem, ale pre nás základ je aj to, aby si z toho tréningu niečo odnieslo. Nielen ho naprogramovať, ale aby keď ide hrať niekde s kamarátmi futbal, sám od seba, tak vie, že má robiť túto rozcvičku a mu dám nejaký návod, ako sa napríklad môže rozcvičiť. Presne tak. Ja tiež sa snažím našich trénerov v Prahe viesť k tomu, aby tých hráčov učili riešenie rôznych herných situácií. Ale potom, keď príde už tá daná herná situácia, tak jemu v zápase napríklad, keď bude hrať zápas, tak jemu zrazu svitne, že OK, že vtedy ma tréner učil 5 rôznych situácií, ako teraz zareagovať a on si kreatívne vyberie jednu, ktorú sa naučil. A o tom to je, že ako Janko hovoril, my nehovoríme, toto je najlepšia situácia, tak toto proste musíš vyriešiť. My mu ukážeme viacero herných situácií, ako to môže vyriešiť, viacero riešení a on v tom zápase potom to prenesie a sám si vyberie tú. A vyskúša si, a možno nevyšla, aj možno nevidie, tak si skúsi zase inú a takto vlastne sa zlepšuje potom jeho kreativita. Takže nejak takto môže vyzerať ten futbalový tréning pre vaše dieťa, syna či dievča. Trénujem aj dievčatá, samozrejme ten šport pre ten ženský futbal sa popularizuje, takže nebojte sa to, aj keď je chlap tréner, tak vieme trénovať dievča, ten vzťah k tomu máme. Tešíme sa, ak máte tá záujem, rioso.sk, dotazník, vás budeme kontaktovať, alebo rioso.cz, vyplníte dotazník, Robo sa vám veľmi rád ozve, má šikovných trénerov, na Slovensku máme dobrých trénerov, takže tešíme sa na to. Budeme sa tešiť tak na tréningy. Ďakujem za doplnenie. Tak sa majte pekne. Čau. Ahoj.